toto sme tu ešte nemali. Aby ste to všetci vedeli, aby ste to všetci, aby ste to všetci, aby ste to všetci vedeli. Tento turnaj vyhráme. Že my tento turnaj vyhráme. Že my tento turnaj, že my tento turnaj, že my tento turnaj vyhráme. Soky, povele. Málo dáme, máme kondoma, komu dám, čo dám, čo dám. Bandy, však daj mi ho pri limone. Poďo, pusti niečo. Pustíte niečo na mobile. Daj nový rok. Ukaž mi lásku. Ukaž cínsky prv. Ukaž šušku. Jednúčo. Čo? Čo? Čo?